Čus ľudia, to som ja Henry a dneska ideme hrať Steel Brainrot. Nečudujte sa, kúsok sa mi to tu laguje. A dneska tu máme taký menší opening. Kúsok sa to seká inak. Mám celú bejsku Lucky blokov. Vidíte? Celá sa seká. Tak pozrite. Ale dá sa to tu vidieť. Preboha! Na prvýkrát! 6, 7. Tak poď druhý. Aura. Dvaja sekreti po sebe a ako prvé mi padlo ten druhý najvzácnejší. To je moja aura. To som zakrikol. Ježiš, sa mi to seká. Kam druhá klávesnica. Pokiaľ padne dneska jedno La Grande, tak to bude masaker. Druhé 6, 7. What? Pozrite. Ale sú tam. La Grande! W. Kamo, dneska prvé La Grande. A to nie sme na druhom poschodí. Tam je ešte jedna. No, zakrikol som to. Tak poď La Grande Combinación. Vtedy, keď chcem mať auru, tak ju nemám. Vtedy, keď ju nechcem a nepotrebujem ju mať, tak tedy ju mám. Druhá La Grande. O môj Bože. Tak poďte. Nice. Bro. Neviem, či pokiaľ náhodou sa na toto video... Ďalšie La Grande. Pokiaľ sa na toto video budú pozerať nejakí ľudia, ktorí nevideli napríklad video z Brawl Stars, tak iba chcem povedať, že za 1000 odoberateľov odhalenie. To je jasné. I hneď len... Počkajte. Kamo, máme koľko La Grande? 3 La Grande Combinación. Tie sa rozdajú ak prasa. Ty vole. Kamo. Ja to nenávidím. Bugnuté Lucky bloky. A ešte z nich aj zlý drop. A let's go aura. Nosák. Kámo, pokiaľ tam vzadu niečo padne dobre. Poď. Ďalšia 6 bola Grande. Toto není La Grande. Stupida Lucio. Posledná aura. Fajn. Nechcel som to vraviť, ale toto je taká... No,
Toto je skúšobná verzia stylo Brainera. Tu není to úplne tak pravá verzia. Pokiaľ viete, aká je to tá skúšobná, tak je to tá, ktorú natáča napríklad aj Šteps a Kylus alebo nejakí takíto youtuberi. Tak ja ako youtuber mi dali povolenie sa sem joinuť, tak si myslíte, že mám 2 banhamry. A to asi je to. Vie ničiť. Takže toto je povedzme modovaná verzia, ale ja túto verziu teraz využijem na to, aby som vám dal predbežný prístup k tomu, čo sa možno z mojich zdrojov objavilo na admin abuse a na Taco Tuesday najnovšom, takže vám idem ukázať Festive Lucky bloky. Budú to tie nové Festive Lucky bloky, kde vypadnúť tá nová Garama and Madung. Toto Cookie and Milky, už sa to ukázalo. Festival Lucky Block, pekne. Fajn. Ideme otvárať pekne od spodu. Nebojte sa, skúsim vybaviť, aby nám nejaké veci. Neviem, čo z toho vie padnúť. OK, vienku. 25! To druhé najlepšie. Nie, 25. Yes, sir. Tak 25. A ja som to vlastne už túto zažil aj v pravej verzii, a tu. Tak to nie je nič nové. Nechávam si iba dobré dropy. Tu 25-ku to... Dneska chceme Cookie and Milky. Ja som to skúšal raz a mne padli. Giftiny. Spideriny. Hihi. Tak poď. Let's go, Aura. Los Chivavinis. What? Čo robia vo vianočnom Lucky Bloku? Tie majú byť v Los Taco Lucky Block z more. Cookie and Milky. Preboha. Tak to je vzácne. A ďalšie giftiny. Ty vole. Tak to je už iná liga. Kamo, chcem ešte jedno Cookie and Milky. Bro... Ľudia, asi vidíte, kedy ja to natáčam, tak dneska je momentálne Dneska je piatok a neviem, či to môžem priamo slúbiť, ale zajtra, pokiaľ neviete, tak je admin abuse a v Sabu Cookie and Milky. Tak zajtra proste admin abuse a ja by som možno išiel cez druhý účet na druhý server v pravej verzii a toto by som vám aj zároveň natáčal, lebo ja hrám cez PlayStation 5 a tam sa natáča, ak ja viem, nedá. Cookie! Poď, bro! 2 za sebou! Čo ti mas... Ty vole, aká aura. Tak zatiaľ to veľká aura není. A dneska ešte rozmýšľam, ale by som dal ešte 25. Yes. By som vydal ešte jeden posledný short. Ale si ešte... Alebo tak tá skôr príspevok.
Tak video sa asi končí. Dajte odber. Nazdar!